Asi sa pýtate, prečo som vás zvolal v túto neskorú hodinu. Donieslo sa mi totiž, že dnes večer v Rockville videli Harryho Pottera. Takže, ak sa ktokoľvek, či už študent alebo člen zboru, pokúsi pomôcť pánu Potterovi, bude potrestaný spôsobom zodpovedajúcim vážnosti jeho prehrešku. Ďalej. Každý, o kom sa zistí, že má vedomosti o týchto udalostiach a odmietne nás o tom informovať, bude pokladaný za tiež vinného. Takže, ak je tu niekto, kto vie čokoľvek o dnešných plánoch Harryho Pottera, vyzývam ho, aby predstúpil. Teraz. Zdá sa, že napriek vašej dôkladnej obranej stratégii, tu ešte stále máte problém so zabezpečením. A obávam sa, že nemali. Ako si dovolujete stáť tam, kde on? Povedzte im, ako to bolo v tú noc. Ako ste sa pozerali na muža, ktorý vám veril, a ako ste ho zabili. Povedzte im to.